Čaute, dneska je nového videa a dneska sa budeme snažiť vyhrať to Squid Game a budeme to robiť každý deň, keď sa mi nepodarí vyhrať, takže poďme na prvú hru, začína za 26 sekúnd, poďme do vám. Ale nech skočí, už. Ale budeme to tam, tak poďme. Tri, 9, 2, dobré. Už som vyhral dvakrát. Možno, že budeme mať menšie šancu na vyhrať. Je tu hráč, ktorý má 20 výhier. Takže možno, že budeme mŕtvi všetci. A dneska som to na to, aby som vyhral. Takže dáme výhru a poďme na to. Poďme na to. Že ma dalo... Aj, ty vole, si pokam prsty teraz. Ale keď sa načítam, tak poďme. To zase sopem. Dobre, načítané. Ja asi dám ten takedown od tej 120, ja som nekom mohol zbiť a ísť do finishu. Ja sa dám nakoniec. Ale keby sa mi to načítal, tak ľudne už by to bolo dávno. No, teraz je čítať tá kamera. Páčte ľudia, ktorí nič nevidia, ale niekedy to tak robí, počkaj, dám tam prstík. Zaleportilo nás. Čo mám za... Ne. Prečo mi šop nejde? Ten mobil. Tam asi nejsem. Tak, dík, dák, dá, Zakončíme to výhrou. Ani emoty mi idú vle. Kedy pôjde tá kamera? Dobre, green light. Red light. Videl mňa nikto nehodí po kece. Typky hodil. Som moc načíta. Ty pičony! A viem bežať. Red light. Piči. Dobre. Akože nevidím svoju kameru vôbec. Počkajte ľudia, ja to spravím. Spravím to ľudia. Chcem, aby ste videli. Tak. Vypnú. Neviem, prečo to nebudete vidieť, ale... nechápem to. Dobre. Skúšam to. Nejde to vyšejkovať. Ty kokot vyjebaný. Ty hajzel malý pavúk. Ty debil, ty ma nenés. Skurvený kokot. Nechaj ma, ty malý hajzel vyjebaný. Moment. To je debil. To je... Jebe mu. To som tam nechal. Red light. Nechápam, prečo mi to nejde. Nastáva nervy na to. Red light. Dobre. Dal som to. Takže... teraz to stopnem a vyskúšam, čo urobiť s tou kamerou. Dobre, blíži sa ďalšia hra. Zatiaľ pozerám nejaké emoty, ktoré by som si mohol kúpiť. Mám 150. Ne, toto si nekúpim. Ronaldo není najlepší. Jasno, že Messi. Messi je good. Poďme.
sa nebudete vidieť moju fotku, ale nevadí. No piči. Tak sa. Čo si? Ja som chcel toto, Honored One. Jeden stratil úplne auru. Ešte asi kúpim asi nejaký ne... A jak sa to volalo? Kde to bolo? Ne how it feels, asi Strongest Walk, áno, Strongest Walk. Za high five. Jeden Strongest Walk. Ty vole! Dobre, ako frajer, ona. Strongest Walk nefunguje. Schody. Ten... Niečo dobré, čo mi nebude trvať. Mona Lisa mám nasraný jak hovno. Ne Mona Lisa. Prosím, ne Mona Lisa. Ani Sackboy, prosím. Nič nevidím. Ja som za mapou. Ale čo som dostal? Star. To je easy. Vole. Mne sa hýbe myš moc rýchlo. Mám ťukať. Bume. Yes, sir. Dobre, počkáme, keď meno to spraví a môžeme. Ide ďalšia hra. Typek skápal na trojholníku. Typek. To je ten hajzel. Hore. Akurát skončila, dal góna. Jeden typek tam bol vedľa mňa, ktorý mal Mona Lisu. Mám nápad. Skoč. Dvojka. Pičo. Ja to 4, 5, 6 son, ktorý sa volá, tak ja ho neznášam. On tam ma chcel zabiť v prvej hre. Yes, mám jedlo. Zaberiem si sodičku a onigiri. Niger. Kokos! S tými bandážmi. Mám sem. To je ten týpek, ktorý vám dá 3 free power rolly, takže keď ešte ste to nespravili, tak to urobte. Nevyplatilo sa to mne, len na mojom druhom účte, tam, kde nemám Robuxy. Piči. Poďme. Čo tu robia tí How It Feels? Neviem, či ma mi zabíja do stredu. Počkaj. Kde je ten? 382. Som. Ja ho idem zabiť. OK. Keď ja prežijem, tak to natočíme ešte raz. Tak čaute. Prežili sme, ale nezabili sme toho 4, 5, 6 sona. Ja ho neznášam. Ja som sa snažil zabiť. Nefungovalo to. Netrafím. Dobre, nechám si jedlo. A dúfam, že bude hide and seek. A budem seeker. Dobre, bežím do tretej hry. Poďme. Hopík. Hop. Jeden tu má Phantom Step. Aj môj kamoš má, ale ja nemám, lebo on mal poprvýkrát power roll. A on dostal ten Phantom Step hneď z prvého. Tak poďme, čo dostane. Chcem vidieť. Chcem dostať červenú a zabiť niekoho. Keď bude 4, 5, 6 son toho Hydra, tak ja budem rád, že ho zabijem. Typek, hi Nianji. Asi aj gay vyhrám. Dobre, ale budem sa snažiť vyhrať. Dobre, poďme. Toto je spávere, takže ste videli, jak ma bil na začiatku, takže... Modrá.
Ne, dobre, červená. Ja som chcel povedať, ja som debil, som išiel povedať modrá. Dobre, máme červenú. Máme nožík. Dúfam, že není 4, 5, 6 so mnou. Je to 382. Som 392 a my 382. Shibubu. No. To je ten doktor asi. Prišiel z dovolenky. To je Junhee? Ne, vypadá ako Myung Jae s nami. Dobre, no, poďme. Fusí. Dobre, ja napojem. To je Hyder. Je to Seeker. Se to moc načítava, laguje. Get at least 1 kill or be eliminated. Tu je. Košák. Čo robím? Ja ho nevidím. Kvôli mojej Wi-Fi lagov. Wi-Fi sa mi laguje moc. Čukaj. Jak to, že nemám kill? A mám. Dobre. Dobre. Už mám killík. Z prvej hry. Dobre. Asi začne ďalšia hra. Pre mňa, no, začne. Bo mám killík. A som živý, tak... dám video, keď skončí táto hra. Dobre, ďalšia hra ide. Jak sa to volá? Jump Rope. Keď sa mi to nesekne. Zabili sme toho, ktorý mi robil nervy. 4, 5, 6 som easy. Zabitý. Pozriem sa na moju Wi-Fi. Dobrá. Jump Rope je ľahký, keď sa to neseká trošku. Seká trochu moc. Moc seká sa to niekedy. Takže nechcem prepadnúť. Volej. Prvé, druhé. A zase musíme sa znova. Kde je ten týpek? On stojí furt. Alebo dáme Rebel? Rebel sucks, takže poďme ďalej. Chcem sa dostať dneska do Sky Squid Game. Nechcem riskovať celú moju auru, lebo nebudem riskovať nič. Takže ozvem sa, keď dáme Jump Rope. Poďme. Ide Jump Rope. Máme minútu. Máme 3 minúty na to, aby sme to dokončili. Takže ja to tu stopnem a ozvem sa. Tu sa skončila moja cesta na výhru. Dneska sme sa dostali do Jump Rope. Sekol sa mi to na konci, takže ďalšie video dojde.